5, 4, 3, 2, 1, poď. A 200 ľava 5 dlhá a za ňou 200 pravá 2. Ľava 5 dlhá. A 200 pravá 2 a za ňou 200. Pravá 2 a za ňou 200. A 200 pravá 4 dlhá, dlhá, veľmi dlhá. A za ňou 300. A 300 ľava 5, a 300 ľava 5, ľava 5, a za ňou 100 pravá 6 dlhá zavrie. Ľava 5 a 100 pravá 6 dlhá zavrie. 100 pravá 6 dlhá zavrie. A 80 ľava 3 dlhá. Pravá 6 dlhá zavrie a 80 ľava 3 dlhá. A 150 retarder zprava. Retarder zprava. A 100. A 100. 100 ľava 3 a 50 brzda ľava 6. Ľava 3 a 50 brzda ľava 6. A 100. Ľava 6. A 100 pravá 3 dlhá zavrie 4. Pravá 3 dlhá zavrie 4. Pravá 3 dlhá zavrie 4. A za ňou 100 pravá 3 do ľavej 5. A 100 pravá 3 do ľavej 5. Pravá 3 do ľavej 5. A za ňou 150. Ľava 5 a 100 pravá 3. Ľava 5 a 100 pravá 3 a za ňou 150. A 150 pravá 3 a 50 pravá 5 do ľavej 4. Pravá 3 a 50 pravá 5 do ľavej 3. Pravá 5 do ľavej 3. Tu ju máme. A za ňou 300. Ľava 3. A 300. Pozor na pravú 5 a za ňou 100. Tam ju máme, pravú 5. Pravá 5 a za ňou 100. A 100 pravá 4 dlhá. Pravá 5. 100 pravá 4 dlhá. A za ňou 150, pravá 4 dlhá, a 150, brzda do ľavej 7. A ľava 7, a ľava 7, za ňou 200. A 200, brzda do pravej 6 a do ľavej 2. Pravá 6 a do ľavej 2. A za ňou 150. A ľava 2, a 150, brzda, retarder zprava. Retarder zprava. A za ňou 150, retarder zprava. A 150, ľava 3 a za ňou 200. Ľava 3. A 200, pravá 3 dlhá, do pravej 5. A pri značke i hneď ľava 6 dlhá open. Pravá 5. A ľava 6. A za ňou 100. A 100, ľava 2, do pravej 2, bacha guma. A do brzdy ľavej 5. Ľava 2, do pravej 5, bacha guma. A do ľavej 5. Ľava 5 a 50, pravá 7 a pravá 7 a za ňou 300, pravá 7 a 300 a 300, ľava 2, 300, ľava 2 a za ňou 200, ľava 2 a 200, pravá 3 a 80, ľava 3, pravá 3 a 80, ľava 3 a za ňou 100 SO na konci prsta ľava 6, ľava 3 a 100 SO prsta ľava 6 dlhá, ľava 6 dlhá, ju máme a za ňou 200, poď kúko, poď výborne. A 200. A 200, ľava 4 do pravej 3, ľava 4 do pravej 3 a 100 brzda do pravej 7 krátka. Pravá 3 a 100 brzda do pravej 7 krátka. Pravá 3 a 100 brzda pravá 7 krátka. Tu ju máme. Krátka. A 50 pravá 3. A pravá 3. A 150 SO na konci ľava 2 a 80 ľava 2. A 100 brzda, pravá 4 do ihneď ľavej 5, pravá 4 do ihneď ľavej 5, tu ju máme, a 100 pravá 3, a 100 pravá 5 zavrie 6, pravá 3 a 100 pravá 5 zavrie 6, pravá 5 zavrie 6, zavrie 6, 300 SO, na konci ľava 3 kap, ľava 3 kap, tu ju máme, a za ňou 150, ľava 3, ľava 3, a za ňou 250 SO, brzda, ľava 6 do ihneď pravej 7, ľava 6 do ihneď pravej 7, ľava 6, ihneď pravá 7. Pravá 7 a 80. Pravá 2 do ľavej 3 dlhej a brzda 6 open. Pravá 2, ľava 3 dlhá a brzda 6 open. Brzda 6 open. A 80. Pravá 4 kat. Pravá 4 kat do ľavej 5 a do pravej 4.
doprava 5, doprave 4, doľave 4 a 80, prava 3 a 100 prsta, prava 7, nekáď to i hneď ľavej 5. Prava 3 a 100 prsta, prava 7, nekáď, prava 7, nekáď a do ľavej 5. I hneď ľava 5 bude. Ľava 5. A 300 prsta, retarder sprava. Retarder sprava. A 100. Výborne, Kuko, poď, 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 do ľava 2, do pravej 3, ľava 2, do pravej 3, ľava 2, do pravej 3 a za ňom 100, prava 3. Prava 3 a 100, prava 3 a za ňom 200. Prava 3 a za ňom 200, ľava 3, ľava 3 dole a za ňom 100, prava 3 dlhá, ľava 3 a 100, prava 3 dlhá, prava 3 dlhá, za ňom 100, ľava 3, za ňom 100, ľava 3 a za ňom 150. Prava 2, do ľavej 3 a do pravej 3 a do ihne ľavej 7. Ľava 7, tu máme a 80 a 80, prava 2 do ľavej 3, ľava 3 a 150, prava 2 a 300, SO na konci prsta, prava 7, nekat tam ju dole máme, prava 7, nekat za ňou 100 a 100, prava 2 do ľavej 3, prava 2 do ľavej 3 a 80, ľava 3 dlhá, ľava 3 dlhá. Tu máme a za ňou 200, SO na konci prsta, prava 7 kat, prava 7 kat, do ľavej 3, 4, prava 7 kat, do ľavej 3, 4 a do pravej 3, ľava 3, 4 a do pravej 3, za ňou 100, 100, ľava 3, do pravej 2 dlhej, ľava 3, do pravej 2 dlhej a 150, ľava 3 dlhá, ľava 3 dlhá, za ňou 100, ľava 3 dlhá, ľava 3 dlhá, 100, ľava 3, a za ňou 100 SO na konci prsta, ľava 5. Tam ju dole máme, ľava 5. A za ňou 150 SO. A 150 SO na konci prsta, prava 5, do pravej 4 druhej a do ľavej 6. Prava 5, do pravej 4 druhej, do pravej 4 druhej a prsta do ľavej 6. A prsta do ľavej 6, tu je ľava 6. A za ňou 200. Ľava 6. A 200, ľava 3, 200, ľava 3. A za ňou 200. A 200 SO na konci ľava 3 a 50 ľava 5 do pravej 7 budeme odbáčať. Áno. Ľava 5 do pravej 7 a do pravej 7 a pozor až tak umí. Až tak umí. A poď Kuko teda. A 150 ľava 2. Poď, poď, poď 150 ľava 2. A za ňou 150 ľava 3 a 50 brzda ľava 5 do ihneď pravej 6. Ihneď prava 6. A tu ju máme, a 100, a 100 ľava 2, a za ňou 200 SO na konci prsta, prava 5, prava 5, a 80 prava 5, a 50 prava 7, nekap, a ešte prava 7, tu je prava 7, a nekap, a 100 prava 3, 100 prava 3, a za ňou 300 SO na konci ľava 3, a 50 prava 2, poď, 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 tu je ľava 3, ľava 3, a 50 prava 2, a 150, SO na konci prsta, ľava 7, dole ľava 7, ľava 7, a 150, horizont stredom full, ideme do horizontov, 150, horizont stredom full, a 80, prava 3, na horizont ľava do ľavej 3, a ľava 4, cez horizont do ľavej 3, cez horizont zľava, bacha jump, a 100, prava 4, open. Prava 4 open, a za ňou 100. Prava 4 cez horizont do ľavej 3, prava 4 cez horizont do ľavej 3. Ľava 3 a prava 4 cez horizont do ľavej 3 zavri 5. Ľava 3 zavri 5 a 100 pozor na ľavu 4. Ľava zavri 5 a 100 pozor na ľavu 4. A 80 brzda prava 7, prava 7. Ľava 4 a 80 brzda prava 7, prava 7. A 150 SO, prava 3 cez horizont do ľavej 2. Prava 3 cez horizont do ľavej 2 a 200. 200, ľava 4, brzda do retarderu sprava. Ľava 4, brzda do retarderu sprava. A 100. Prava 3 do ľavej 2, prava 3 do ľavej 2 a 150 SO do ľavej 3. Ľava 2 a 150 SO na konci ľava 3. Ľava 3, tu ju máme. A 150, brzda, prava 5. Prava 5, prava 5, za ňou 300, tu je prava 5. A 300 SO na konci prsta, prava 6 open a 80 prava 3.
Права 6, права 6 open, а 80, права 3, права 3. А 250, лява 3 до правой 4. Tu ju máme. Lava 3 do pravej 4. Prava 4 a 50, prava 4 do ľavej 3. Prava 4 do ľavej 3 a do pravej 4 a ľavej 4. A ľava 4. A 200, prava 30 horizont, podržo a cieľ. Prava 30 horizont, prava 30 horizont. Držo, držo, držo. Boj sa. Ach, kurňa. Dobre, ďakujem za diktátik. Myslím, že to bolo dobre. Pekne sa myslo.